Ahojte, Svetielka. Chcela by som využiť túto krásnu príležitosť, keďže sa nachádzam v časopriestore medzi dvomi seminármi v hoteli Hilton v Los Angeles, kde sme doslova vo hviezdnej bráne, ktorej konštrukcia bola čanelovaná Pražitom, môjim teraz už kamarátom, ktorý žije v Mount Shasta v Kalifornii. A predchádzajúce videjko hovorilo viacej o tejto hviezdnej bráne, to si môžete pozrieť. A teraz by som chcela pripraviť malú meditáciu, pretože cítim, že energie sú veľmi silné a možno, že niektorí z vás budú schopní precítiť aspoň trošku z toho, alebo ešte viac, ako som teraz mohla cítiť ja. Takže začíname. Sopoka sa nadýchneme. Vydýchneme všetko, čo nepotrebujeme. Pomaličky spomalujeme naše dýchanie. Zavrieme si oči, ak chceme ísť ešte hlbšie. Niektorí, ktorí so zavretými očami začnú rozmýšľať o niečom inom, môžu sa len pozerať takto na zem, asi v tomto uhle, 30-stupňovom uhle na jeden bod. Cítime, ako sa naše telo relaxuje. Možno sedíme na zemi, tak ako ja, s prekríženými nohami. Ak sedíme na stoličke, snažíme sa mať nohy neprekrížené. Možno, že začneme počúvať puls nášho srdca. Povieme nášmu srdiečku, aby spomalilo puls trošku, aby sme sa naozaj ukľudnili na všetkých úrovniach. Poprosíme Matku Zem, aby nám pomohla uzemniť sa, keďže budeme pracovať s tak vysokými energiami, aké dokáže priniesť tu k nám dolu, do našich tiel, do nášho energetického systému, táto hviezdna brána, cez všetky dimenzie, tak potrebujeme byť uzemnení, aby sme nevyleteli príliš vysoko, pretože naša úloha v tomto živote je priniesť nebo na zem. To znamená tie vysoké frekvencie do našich tiel a vedieť, čo s nimi robiť a ako žiť s týmito vysokými frekvenciami, pokiaľ sme v tomto tele, tu na Zemi, v tomto živote, a nesnažiť sa uísť niekde na inú planetu. Čiže uzemníme sa, poprosíme v tejto chvíli Matku Zem, aby nám dala vedieť a zo svojho srdca, zo svojho jadra vyslala obrovský prúd energie priamo až do nášho tela. Cítime, ako zo stredu Zeme k nám prúdi energetický prúd svetla. Akýsi stĺp svetla, ako vstupuje do nášho tela, cez naše nohy, chodidlá, do nášho trupu, cez našu chrbticu, brúško, žalúdok do nášho srdca. Energia vstupuje cez naše paže, vytieka našimi rukami, krk, hlava. Sme uzemnení. Sme tu na Zemi, teraz, v plnej prítomnosti, v tomto okamžiku, v danom momente. Sme v našom tele, poprosíme energiu, ak náhodou ešte rozmýšľame o niečom inom, ak sme mali nejaký stres ešte pred chvíľkou, ak nás niečo dôležité zajtra čaká, poprosíme energiu z budúcnosti aj z minulosti, aby sa k nám vrátila späť do tohto prítomného okamžika. Aby sme boli silní tu a teraz, tak ako sme. Táto hviezdna brána má schopnosť vyniesť nás frekvenčne až do 12. dimenzie. Poďme teraz skúsiť, ako sa nám to podarí. Uzemnený, so spomaleným dychom, plne sústredený v našom tele, poprosíme hviezdnu bránu, aby nás zobrala na výlet do rôznych dimenzií. So zavretými očami
Absolútne sa snažíme nič neočakávať, len sme. Snažíme sa len byť. Očakávanie je príliš veľa námahy, efortu. Nás len zablokuje. Preto byťme úplne, sme úplne uvoľnení. Nič neočakávame, len sme. Ak nebudeme vôbec nič cítiť, je to v poriadku. Pretože možno, že energie prúdia do nejakého nášho vyššieho ja a až postupne nám budú uvoľňované do nášho tela. Keď to dokážeme zvládnuť, pretože tieto frekvencie sú veľmi vysoké, preto ich prijatie musí byť veľmi pomalé, postupné. Presne tak pomalé a postupné, ako sú aj zmeny na tejto planete. Takže ideme na výlet do dimenzií pomocou hviezdnej brány. Sme v tretej dimenzii, postupne vystupujeme do dimenzie štvrtej. Cítime energie štvrtej dimenzie. Vystupujeme akýmsi pomysleným výťahom, frekvenčným výťahom do dimenzie piatej. Cítime vyššie. Cítime energie šiestej dimenzie. Poprosíme hviezdnu bránu, aby nás ukotvila v šiestej dimenzii. A ideme vyššie. Siedma dimenzia. Požiadame hviezdnu bránu, aby nás silno ukotvila vo frekvenciách a energiách dimenzie siedmej. Vyššie a vyššie. Osma. Môžete si predstaviť, ako na rádiu, keď dávate hlasnejšie hlas, že vlastne ako keby máte také neviditeľné koliečko, s ktorým zvyšujete frekvencie. Osma. Deviatá frekvencia. Desiatá. Jedenásta. Dvanásta dimenzia. Sme v 12. dimenzii. Nerobíme vôbec nič, len sme. Zažívame a predsíťujeme presne to, čo máme v tomto momente zažívať a predsíťovať. Nemôžeme cítiť viac, pretože naše tela možno nie sú na to pripravené, možno viacej k nám bude downloadované, možno viacej budeme schopní prijať počas spánku, počas nasledujúcich dní, týždňov. Vedzme, že vždy, keď robíme túto meditáciu, tak je úplne iná. Pretože keď túto meditáciu budeme robiť napríklad o mesiac, tak naši sprievodcovia, naši anieli, naši ochrancovia, osvietení majstri, hviezdne bytosti, ktoré s nami spolupracujú, náš tím hviezdny, nám vždy dá presne to, čo potrebujeme v danom momente. A teraz poďme spoločne precítiť prítomnosť osvietených majstrov, ktorých budem ja cítiť, že chcú prísť a chcú pridať svoju energiu, svoju prítomnosť do tohto momentu, do tejto skúsenosti, do tohto zážitku. Takže v tomto krásnom nič nerobení, len pozorovaní sa, zažívaní prítomného okamžiku, precítime prítomnosť osvieteného majstra Ježiša. Majster Ježiš je tu s nami, tu a teraz. So svojou energiou, so svojou láskou sa s nami spája. A hneď za ním s krásnou bielou ružou, ktorá už bude o chvíľočku v vašom srdiečku, k nám prichádza Panenka Mária. Predstavte si, ako Panenka Mária ukladá túto bielu ružu do vášho srdca. Skúste sa pozorovať, skúste vnímať, že či dokážete cítiť tieto energie inak. Či cítite rozdiel medzi energiou Panenky Márie, Ježiša.
práve k nám prichádza osvietený majster Saint Germain. Možno niektorí vidíte, ako sa všetko mení do fialovej farby, pretože Saint Germain je strážcom fialového plamenia. Krásny osvietený majster Saint Germain. Fialový plameň, ktorý on stráži, ktorý nám vždy dá, keď oň požiadame, prečisťuje a transformuje všetko, čo už nepotrebujeme. Saint Germain a Ježiš sú vraj ako bratia, majú veľmi príbuzné srdiečkové energie, sladké. Takže sa pozorujme, čo cítime, bez akejkoľvek námahy, bez rozmýšľania, bez akéhokoľvek chcenia, len sme. Teraz k nám prichádza majster Buddha. Úplne iná energia majster Buddha. Pre mňa je to oveľa mužskejšia energia. Oveľa uzemnenejšia, mužskejšia sila. Skúsme precítiť energiu Buddhu. Možno je to iná energia, s ktorou nepracujete až tak často. Ale je to silná energia a preto je dobré sa s ňou aspoň na túto chvíľku spojiť. Ešte jedna osvietená bytosť tu chcela teraz s nami byť a spojiť sa, a to je Ama. Ama je vlastne, po anglicky povieme hugging mother, to je matka objatí, ktorá chodí po svete a objíma ľudí. Ja som ju tiež raz stretla a zažila som jej objatie. Je to silný zážitok. Ona je síce ešte vo fyzickom tele, ale vlastne už je ako keby jednou nohou aj v tých vyšších dimenziách, preto má takú obrovskú silu a energiu a dokáže tak veľa urobiť aj počas tohto svojho života na Zemi. Čiže to je matka Ama. To je veľmi silná ženská energia, uzemnená ženská silná energia, ktorá sa ničoho neobáva, ničoho nebojí, ktorá má obrovskú výdrž. A teraz poprosíme bytosti, hviezdne bytosti, ktoré tu chcú byť s nami a chcú pridať svoju energiu a svoje svetlo k tejto krásnej meditácie. Plejadské bytosti sveta, svetla, plejadčania, naši bratia a sestry z Plejad, zo súhvezdia Plejad. Plejadčanie nás obklopujú v tejto chvíli a prosia nás, ak niečo chceme, ak po niečom túžime, alebo ak máme nejakú bolesť, nejakú chorobu, aby sme vyslali veľmi silné želanie, veľmi silný zámer, že toto chceme v tejto chvíli, aby nám pomohli, nemusím ani povedať, že vyliečiť, ale zharmonizovať, lebo vyliečenie znamená, že niečo je choré, ale povedzme len zharmonizovať. Takže chceme, aby nám zharmonizovali niečo napríklad v našom tele, alebo nejakú časť nášho života, alebo nejaký konflikt, ako máme s niekým, aby sa proste našla harmonizácia v našom tele, v našom vzťahu, alebo v nejakej oblasti nášho života. Takže predstavme si teraz, zaželajme si jednu vec, dobre? Jednu, aby sme sa na to sústredili, aby sa plejadské bytosti svetla mohli na to sústrediť. Čo to je? Zaželajme si to teraz veľmi silno. Bez očakávania, bez nejakého rozkazu, ale ani nie s obrovským prosením. Proste zaželajme si to s takým zdravým sebavedomím, čo by to asi mohlo byť. Zaželajme si to teraz. Pokiaľ je to niečo v našom tele, tak chvíľku sa sústredme na tú oblasť, pokúsme sa, ak je to nejaká bolesť niekde, alebo je to aj emočná bolesť, alebo nejaký strach, tak sa pokúsme naplno sústrediť na tú časť nášho tela a dýchať do tej časti naplno. Naplno precítiť tú bolesť, lebo tak sa bolesť vlastne rozpúšťa. Že ju nepotláčame, ale dovolíme
jej, tej bolesti, naplno sa prejaviť a tá bolesť tak vlastne je potom nami prijatá. Už nie je súdená. Je prijatá tá bolesť ako naša časť, ktorá bola potlačovaná alebo ktorá sa vyskytla v našom tele, v našom poli preto, lebo sme niečo nechápali, kedy si nerozumeli. A preto, ak túto bolesť naplno precítime, zažijeme, tak ona sa začne rozplývať. Aj emočná bolesť, aj bolesť fyzická. Začne sa pohybovať, nadobúdať novú formu, rozpúšťať sa v priestore a v čase. Ak máte chuť ešte zotrvať v tomto stave trošku dlhšie, tak možno na chvíľku si vypnete toto videjko a zostaňte v tomto stave dlhšie. Ak to na vás bolo dosť, ak stačilo, tak postupne poďakujeme všetkým bytostiam, ktoré tu s nami boli a vracieme sa postupne týmto dimenzionálnym výťahom nižšie, nižšie, cez všetky frekvencie 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Sme tu, plne v našom tele. Hlboký nádych, výdych. V našom srdiečku sa poďakujeme ešte raz všetkým. A pomaličky začneme otvárať oči. A poďakujeme sami sebe, že sme sa na túto meditáciu dali. Namaste.